Hollywood ju nazýval prvou kráľovnou filmu, ale po jej smrti sa začali diať veci, ktoré nikto nedokáže vysvetliť. Niektorí dokonca tvrdia, že Mary Pickford nikdy úplne neodišla. V histórii Hollywoodu existujú hviezdy, ktoré nezmiznú ani po smrti. Ich filmy sa prestanú premietať, ale ich mená zostanú a časom sa okolo nich začnú vytvárať legendy. A Mary Pickford patrí medzi ne. Bola jednou z najväčších hviezd éry nemého filmu, ale zároveň aj ženou, o ktorej sa dodnes hovorí viac než len to, čo je zapísané v histórii. Na začiatku 20. storočia bol film ešte len novinkou. Kino bolo niečo, čo ľudia vnímali ako zázrak a každý nový film bol udalosťou, ktorá dokázala pritiahnuť davy. A práve v tomto období sa objavila ona, Mary Pickford. Jej tvár sa stala známou po celom svete. Objavovala sa na plagátoch, v novinách aj na pohľadniciach, ktoré si ľudia posielali ako jediný spôsob, ako ju mať aspoň symbolicky pri sebe. Nepôsobila ako typická hviezda, bola jemná, nevinná a pre mnohých predstavovala ideál svojej doby. Ale Mary nebola len obraz na plátne. Bola aj mimoriadne inteligentná a silná žena, ktorá si v čase, keď Hollywood ovládali muži, dokázala vybudovať vlastné postavenie. Spolu s Charlie Chaplinom založila štúdio United Artists, čím sa zaradila medzi najvplyvnejšie osobnosti filmového priemyslu. A práve v tomto období vzniklo miesto, ktoré sa neskôr stalo základom jednej z najtemnejších hollywoodskych legend – Pickfair. Pickfair bol luxusný dom v Beverly Hills, kde sa stretávali najväčšie mená Hollywoodu. Herci, politici, aj najbohatší ľudia svojej doby. Hovorilo sa, že ak vás pozvali do Pickfairu, patrili ste medzi elitu, ale nie všetko tam bolo také dokonalé, ako sa zdalo. Niektorí hostia opisovali zvláštny pocit už pri vstupe. Ticho bolo príliš hlboké, vzduch akoby ochladol a mnohí mali pocit, že ich niekto sleduje. Spočiatku to nikto nebral vážne, až kým sa nezačali diať veci, ktoré sa už nedali ignorovať. Mary Pickford vraj začala v noci počuť kroky. Neboli to bežné zvuky starého domu. Boli to ťažké, pomalé kroky, ktoré sa pravidelne ozývali nad jej spálňou. Vždy v rovnakom čase, noc čo noc. Keď sa pýtala personálu, odpoveď bola vždy rovnaká. V podkroví nikto nie je, ale kroky sa napriek tomu vracali. A potom prišla noc, ktorá všetko zmenila. Mary sa prebudila uprostred neprirodzeného ticha a v tom tichu znova počula kroky. Tentoraz bližšie, ako by boli priamo nad ňou. Vraj vstala a zakričala do tmy, aby ju to nechalo spať. A v tej chvíli sa všetko okamžite zastavilo. Ako by niečo reagovalo na jej hlas. Po Hollywoode sa začali šíriť príbehy o postave ženy, ktorú bolo možné vidieť v horných oknách Pickfairu. Sedela nehybne a pozerala do diaľky. Niektorí tvrdili, že mala bledú tvár. Iní opisovali temné, takmer prázdne oči. Najdesivejšie však bolo, že niektorí zamestnanci verili, že to nebola Mary, ale niekto iný. Žena, ktorá mala v dome zomrieť ešte dávno pred jej príchodom. Jedna zo slúžok vraj raz zažila niečo, na čo nikdy nezabudla. V noci prechádzala chodbou a uvidela tmavú ženskú postavu. Najprv si myslela, že je to Mary. Keď ju oslovila, postava nereagovala. Urobila krok bližšie a postava jednoducho zmizla. Bez pohybu, bez zvuku, ako by sa rozplynula vo vzduchu. Postupne sa Pickfair prestal vnímať ako len luxusné sídlo. Začali sa o ňom šíriť príbehy o zvláštnych javoch. Hostia odmietali prespať. Niektorí počuli ženský smiech v prázdnych izbách. Iní videli svetlá tam, kde nikto nebol. A hovorilo sa aj o tom, že niektoré známe osobnosti odišli z domu skôr, než plánovali. Ako roky plynuli, Mary sa začala meniť.
Hollywood, ktorý ju kedysi zbožňoval, sa presúval k novým hviezdam a ona postupne zostávala v úzadí. Trávila viac času sama, uzatvárala sa pred svetom. Niektorí tvrdili, že začala hovoriť sama so sebou. Iní verili, že sa snažila komunikovať s niečím, čo v dome zostalo. Keď Mary Pickford zomrela, pochovali ju na cintoríne Forest Lawn. Nie však na obyčajnom mieste. Jej hrob sa nachádza v uzavretej časti, kam sa bežní ľudia nedostanú. Masívne dvere, ticho, chlad a zvláštny pocit, ktorý návštevníci opisujú dodnes. Ako keby tam niečo stále bolo. O 10 ročia neskôr bol Pickford zbúraný. Oficiálne kvôli jeho veku a technickému stavu, ale objavili sa aj iné tvrdenia. Niektorí hovorili o zvláštnych hlasoch v prázdnych izbách, o smiechu ženy a o postave, ktorú vraj videli tesne pred demoláciou. Mary Pickford zostáva jednou z najzáhadnejších postáv starého Hollywoodu. Bola ikonou, legendou, ale aj ženou, okolo ktorej sa dodnes točia otázky bez odpovedí. A tak zostáva jedna myšlienka. Opustila Mary Pickford Hollywood po smrti, alebo tam zostala navždy? A čo si myslíte vy? Bol Pickford skutočne prekliatý, alebo ide len o legendy, ktoré vznikli okolo slávy jednej ženy?